Ahojte, poďte si so mnou pripraviť kožené náramky. Čo k tomu budete potrebovať? Budeme potrebovať kožený remienok, kladivo, dierkovač, takúto kovovú nákovu ako podložku a samozrejme patenty. Na jeden náramok budete potrebovať 4 patenty ako 2 dvojice, 2 ženské časti a 2 mužské časti. Keď si zoberiete váš remienok, zoberiete si dierkovač a pomocou dierkovača a kladiva urobíte dierku na jednej strane aj na druhej strane. Keď sú dierky hotové, pripevníte dvojice patentov aj na jednu stranu, aj na druhú stranu. Keď sú pripevnené, môžete ich spojiť. Predtým však, ako bude váš výrobok hotový, odporúčame použiť takúto vyhladzovaciu hmotu, ktorú nanesiete vďaka tejto pomôcke na okraje koženého výrobku. A váš produkt bude hotový.